Počúvate Zrakást, podcast divadla Zrakáč. Našou ambíciou je hovoriť o živote nielen nevidiacich a slabozrakých. Budeme vám prinášať rozhovory so zaujímavými osobnosťami, ktorých spája iný pohľad na svet. Zrakást vznikol vďaka finančnej podpore Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Ďakujeme. nevidiaca športovkyňa, ktorá letela ako vták. Heňa už od narodenia vnímala svet ako by cez zahmlené sklo. Videla len obrysy tvarov, svetlo a tmu. Mama je však opakovala, že aj tak môže byť rovnako šikovná ako jej traja zdraví bratia. Heňa tomu verila a chcela robiť všetko, čo aj oni. Bicyklovala sa a liezla s nimi po stromoch. Občas i tajne, lebo lekári jej šport zakazovali. Kým bola s bratmi, nič ju neodradilo. Ani nehody, modriny a škrabance. Na základnú školu začala chodiť so zdravými deťmi. Posmievali sa jej, lebo nosila okuliare s hrubými sklami a škúlila. Stávalo sa jej, že v škole niekam nevedela trafiť a nenašiel sa nikto, kto by jej pomohol. Dávali jej najavo, že je iná a na ťarchu. Na telesnej nemohla cvičiť s ostatnými. Celú hodinu sedela na lavičke a počúvala búchanie lopty, vrzganie tenisiek na parketách a svišťanie tiel, ktoré sa preháňali zo strany na stranu. Túžila sa hýbať spolu s nimi. Potom Heňa odišla z domu na strednú odbornú školu pre študentov s problémami zraku. Niektorí jej noví spolužiaci boli nevidiaci, to znamená, že nevideli ani toľko, čo ona. Keď niekam nevedeli trafiť, poprosili ju o pomoc a ona im ochotne pomáhala. Teraz bola ona tá potrebná a zdatnejšia a učiteľia pre ňu pripravovali stále nové výzvy. Keď mala 17 rokov, prvýkrát v živote sa postavila na lyže. Učiteľ jej povedal, že má pod sebou prázdny svach. Heňa smelo urobila najprv dva začiatočnícke pluhové oblúčiky a potom už celkom prirodzene začala prikladať lyžu k lyži, ako by sa narodila pre lyžovanie. Heňa sa rozhodla, že chce ísť na paralympiádu. Profesionálni zrakovo postihnutí lyžiari majú navádzača. Človeka, ktorý lyžuje pred nimi a dáva im hlasové pokyny. Heňa začala tvrdo trénovať so svojou navádzačkou na Šubrtovou. Pri jednej škaredej zrážke si na štyroch miestach zlomila tvár a museli ju operovať. Hneď ako sa zotavila, trénovala ďalej. Chcela ten pocit zažívať zas a znova. Keď letela dolu svahom, cítila sa silná a slobodná ako vták. Heňa získala z Natali na troch paralympiádach dokopy 9 zlatých, jednu striebornú a jednu bronzovú medailu. Je našou najúspešnejšou paralympioničkou a stále intenzívne trénuje. O svojich úspechoch chodí rozprávať iným, napríklad aj do svojej bývalej základnej školy. Žiaci si môžu jej medaily nielen pozrieť, ale aj poťažkať a ohmatať. Zatvoriť oči a precítiť ich v rukách. Tak ako Heňa. Počuli ste príbeh od Michály Materakovej z knihy Svetlo pod Perinou, ktorá vyšla v občianskom združení proti prúdu, vydavateľ Notabene. Heňa, aký je to pocit byť v jednej knihe so Zuzanou Čaputovou či Marianom Vargom? Um, áno, zaujímavé. <laughs> Veľmi príjemné si myslím, že byť takto v knihe s takýmito významnými osobnostiami a nikdy som predtým o tom nesnívala, že raz sa o mne bude písať v knihách a v časopisoch a budem rozdávať rozhovory. Takže je to také zaujímavé. A dokonca zaujímavé. si aj na Wikipédii, to som si pozeral, keď som si študoval, takže to Áno, už... dokonca som aj na Wikipédii. <laughs> Dobre, v tomto príbehu sme vlastne zhrnuli všetko, takže môžeme odísť a ďakujeme za, za, to, že si, že si prišla. Ale nie, tak poďme na to, ja to mám rád, keď sa začína tak chronologicky. V knihe je to aj načrtnuté, čiže si sa narodila, máš troch bratov. O, povedz mi o tom, ako si vyrastala, kde si vyrastala a, a trošku môžeme rozviť to lezenie po stromoch a bicyklovanie sa spolu s bratmi. Pochádzam z Gemera, z jednej dedinky malej pri Rožňave. A v podstate som sa narodila ako prvé dieťa mojich rodičov, takže vlastne som staršia od mojich bratov, ale my sme tak po sebe, takže rok po roku. No a... V podstate som jediná v našej rodine, kto má zrakový handicap. A mamka to zistila hlavne, keď som začala chodiť. Že som do všetkého narážala. A nespoznala som teda ani svojich blízkych, až teda keď na mňa rozprávali. A tak, tak ma zobrala na očné a tam nechceli veriť tomu, že mám vážny zrakový handicap. Takže vlastne nás poslala preč e, očná lekárka, teda mámku poslala preč niekoľkokrát z ambulancie, že ma nenaučila čítať háky, teda mala som sa naučiť čítať e, od to Ečka. No a poslala nás takto preč niekoľkokrát a, a potom sa raz mámka už rozplakala a ne, ne, nechali, ne, nechali si oni teda vysvetliť, že že naozaj nevidím, že ja to viem prečítať, ale teda nie z také dialky ako mi to oni ukazovali. A tak a e, raz sa už teda rozplakala a vtedy vlastne vysvetlila, že ja nevidím a že potrebujem ísť úplne blízko v podstate k tej tabuli, aby som prečítala to najväčšie písmeno. No a tak ma teda zobrali a vtedy vlastne aj sama očná lekárka uznala, že naozaj že mám tam teda vážny zrakový handicap a teda nasadili mi aj okuliare už asi ako dvojročnej, ale tiež najprv to zle diagnostikovali, že som dostala dioptrie plusové, nie minusové a podobne, takže Uh, boli to tiež také zaujímavé začiatky, kým vlastne vôbec aj nejaký lekár uznal, že uh, mám niečo so zrachom. No a potom ako som teda uh, vyrastala, tak samozrejme, že um, aj na, vyrastala som na dedine, takže uh, aj moji súrodenci, alebo mala som aj staršie sesternice, ktoré boli často u nás a um, snažila som sa všetko v podstate po nich opakovať. Ja som samozrejme ešte ako také malé dieťa nevnímala, že ja som nejaká iná ako ostatní, takže uh, snažila som sa robiť v podstate všetko, čo, čo, som, čo, sa, čo sa mi dalo a čo som vedela nejak, nejako zopakovať alebo uh, od, odsledovať a podobne, takže bola som veľmi také aj energické, pohyblivé, pohyblivé dieťa alebo také akože zdatné pohybovo takže naozaj by sme mali v okolí domu kopec stromov a uh, námka naučila liest uh, potičí a a podobne, takže ja som sa furt niekde štverala, vešala a tak. Naháňala som sa s bratmi a v podstate aj, aj cez prekážky, keď ma samozrejme častokrát zabrzdela nejaká prekážka, keď som nevidela, zakopla som alebo narazila, alebo neviem čo, ale som sa oprášila, išla som ďalej. A, a tak, no ja som si to užívala, ale akurát nemohla som oficiálne športovať, keď už som sa napríklad dostala aj do školy tak vlastne oční lekár mi zakazovali kvôli tomu, že mám teda že slabú sietnicu a že pri aj nejakom malom údere do hlavy, že by som mohla prísť úplne o zrak, že by sa mi mohla tá sietnica otrhnúť, takže som bola oslobodená od telesnej výchovy a uh, bola som z toho taká niekedy aj taká nešťastná, že ja musím v podstate sedieť na lavičke a že nemôžem, uh, nemôžem tam s ostatnými. Uh, určité veci som mohla, ako ja neviem, keď sme nejaké také cvičenia mali, kde sme, ja neviem, robili nejaký stretching, alebo proste tam, kde sa nejak nebehalo, alebo sa neprichádzalo mm -hmm. do kontaktu, že nejaké loptové hry, alebo tak, alebo keď sme sa špohali na tyči, tak to som si vyšpohala, ja, to som bola najlepšia z triedy a tak, takže tam ma akože pustili na tyč, ale nejaké také naozaj uh, kde, kde sa proste do pohybu sa, <laughs> sme sa museli dostať takého iného, tak to, to som bola oslobodená a teraz som tam tak sedela Práve preto ma nikdy nenapadlo, že ja raz budem nejaká lyžiarka, že budem olympijská alebo paralimpijská výťazka, takže bolo to také celkom zaujímavé. Ale teda spomínala si, že si najstaršia. Áno. Čiže máš mladších bratov. Ano. Troch. Ano. A ako oni vnímali tvoj handicap? Uh, oni ma v podstate brali ako seberovnú, alebo nie, nie, nevnímali vnímali, že mám problém so zrakom alebo lebo teda aj moja mamka, hlavne teda ona sa snažila mi uľahčovať, alebo uh, vedeli že neviem na určité veci tak reagovať ako oni samozrejme, alebo napríklad aj pri učení a tak, že často ma bolela hlava a oči a mm, potrebovala som ako keby väčšiu pozornosť, pozornosť alebo väčšiu pomoc aj toho rodiča, ako napríklad potrebovali oni. Takže ako si z tohto hľadiska to vnímali, vedeli, že mám taký problém, alebo teda keď sme niekde išli aj spolu alebo čo, tak ma upozornili, že tu je toto, alebo tu si dá pozor na toto, ale inak ma brali v podstate úplne ako seberovnú, takže uh, ja som s nimi stále utekala, pretekala s nimi sa a, v, a tak, takže do dnešného dňa v podstate sme, máme veľmi dobrý vzťah, ja mám teda so všetkými tromi bratmi a myslím si, že sú na mňa teda hrdí, ja som na nich tiež. A vždy, keď potrebujem pomoc alebo niečo, tak naozaj sú ochotní a vždy sme sa vedeli navzájom podporiť, povzbudiť a pomôcť, takže ja som veľmi vďačná za svoju rodinu. Čiže tá téma integrácie, nazvime to tak, že prišla teda až na základnej škole? V podstate áno. Teda, snažila som sa teda integrovať, alebo teda aj moja mamka, neviem, či už v tej dobe vedela o tej možnosti, že je nejaká špeciálna škola, existuje tak, lebo samozrejme v tom období tie informačné zdroje neboli také, alebo ten prístup k informáciám ako v dnešnej dobe a podobne. Takže neviem, že či by akože vôbec mala o tom vedovo, že existuje v Levoči nejaká škola pre zrakopostňutých alebo nie, lebo oni majú samotný oční lekári, alebo potom nejak sa nejak dostala, teda nakontaktovala aj na uh, úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska a cez, uh, cez to sa snažila nejaké informácie alebo kompenzačné pomôcky nejaké povybavovať a, a podobne, takže uh, zapísali ma teda na m, základnú školu so zdravými deťmi a Verili sme tomu, že sa tam budem vedieť nejak akože etablovať a integrovať a že to teda zvládnem aj s nejakou po pomocou alebo s prihliadnutím na to, že teda mám nejaký handicap a uh, potrebujem v niektorých veciach možno viac pomôcť. Ale to moje okolie ma až tak <laughs> neprijalo, ako som si to ja prijala, alebo ako som si myslela, že by ma mohlo. Na jednej strane už teraz ako dospelý človek to chápem a viem sa akože do toho vžiť tiež, že Nemohli možno aj vedieť mnohé veci, že ako, ako ja sa môžem cítiť, alebo na čo viem reagovať a na čo neviem reagovať a podobne. Takže uh, v podstate nevedeli, ako ku mne majú prístupovať, alebo že, aké sú tie moje potreby vo všeobecnosti. A uh, teda aj moji rovesníci mi dávali teda pocitovať uh, to, že som iná tým v vlastne tej dobe, ako to tam bolo spomínané v tom článku, že som nosila aj uh, okuliare s hrubými sklami. Bola som jediná v podstate na škole, kto, kto mal uh, vlastne takéto, takýto handicap alebo proste takýto problém, takže uh, bola som uh, veľakrát terčom posmechu a ponižovania. Uh, veľakrát som teda nevedela tak reagovať uh, rýchlo na, na veci, alebo proste, ktoré sa okolo mňa diali, alebo som naozaj nevedela niekam trafiť alebo ísť a podobne, takže nevidela som na tabulu, takže ja som sa potrebovala stále postaviť a prísť ku tabuli a tak, ale ja som sa tak cítila, Proste som sa za to aj hambila veľakrát. Potom som mala aj takú pani učiteľku triednu, ktorá s tým nebola veľmi stotožnená, že uh, nenávštevujem špeciálnu školu. A nepačilo sa jej to. A aj keď učitelia teda boli upovedomení, že mám tento problém a že niekedy, že ma zvykne často boleť hlava, oči, že si potrebujem niekedy oddychnúť od písania alebo proste, že nevidím na tabulu, že sa postavujem, potrebujem postaviť a bližšie ísť ku tabuli a podobne. Ale proste ona s tým nejakým spôsobom nebola stotožnená a správala sa ku mne úplne arogantne, odmerane, zhoršovala mi nezmyselne známky. Um, bola veľmi nepríjemná, úplne diametrálne odlišne sa správala ku mne ako k mojim spolužiakom a mňa to veľmi teda zraňovalo a um, no veľmi to ubližilo aj na tom mojom sebavedomí, lebo aj keď som bola v niečom najlepšia uh, v triede, alebo proste som vypočítala príklady nejaké, ktoré sa mali ako prvá a mala som ich všetky správne, aj tak proste ma posadila, dostala som peťku a tak som mala potom taký pocit, že nech robím, čo robím a keď, či som najlepšia, alebo či som, či som uh, horšia, alebo či sa snažím, alebo sa nesnažím, aj tak v podstate nie je ohodnotená moja snaha a proste aj tak dostanem tú najhoršiu známku tak uh, mi to teda dosť ubližilo teda aj na tom sebavedomí a potom som si neverila. Bala som sa potom aj zapájať do ďalších nejakých aktivít, aj kde bola možnosť a tak, lebo bala som sa aj kýchnuť si vtedy, aby, si, aby, aby, som aj seba neupozornila, že som, že som, tam. Takže bolo to také, no, aj náročné tie obdobia tam boli, takže... No ale ak to sa smeje teraz, vieš, že <laughs> si vytrela kocúra. Áno, áno, určite. <laughs> A ty si teda absolvovala celú základnú školu, celých 9 rokov v klasickej základnej škole. Áno, zimnou, áno, celých tak. 9 rokov som tam absolvovala. A potom až na, stredne, na strednú školu si šla do Levoče. Áno, na strednú školu potom som išla do Levoče, tiež sme riešili najprv kam na strednú školu a tak. A potom to tak prišla do rany tá Levoča, tak som si povedala, že teda vyskúšam. I keď som sa najprv toho bála, lebo že budem musieť byť pred, od rodiny, budem tam sama, budem musieť cestovať, sama cestovať. A ja som už mala takú aj fóbiu z ľudí, akože doma vo svojom prostredí som sa cítila dobre a uvoľnenia po poriadku, ale ako náhle som sa dostala vlastne do kontaktu s cudzými ľuďmi a tak, tak už som bola taká nesvoja a bala som sa aj prihovoriť k komu a tak. Takže uh, ja som mala problémy aj uh, do miestneho obchodu, kde vlastne ma poznali predávačky a keď som nevedela konkrétne, že kde sa nachádza tá vec, ktorú potrebujem kúpiť, tak ja som nechcela ísť, lebo proste ja som sa musela opýtať a prihovoriť sa. A to som proste mala z toho traumu, <lým> nejaký taký blog a strach veľký, takže som si najprv nevedela predstaviť, ako ja budem niekde ďaleko od rodiny a sama si musieť vedieť poradiť a tak, ale nakoniec to som si povedala, že určite to bude lepšie, lepšia voľba, Uh, tá špeciálna škola, uh, že proste tam bude úplne iný, iný prístup a bude to tam možno viac prispôsobené vlastne potrebám uh, aj mojim teda, alebo teda ľuďom s podobným uh, teda handicapom, takže som povedala, že teda vyskúšam a tak a myslím, že to bola najlepšia voľba, ktorú som teda mohla vtedy spraviť a a už nielen z hľadiska toho, že som sa dostala aj k tomu lyžovaniu a tak, ale že tam to bol taký zlomový uh, moment, dá sa tak akože všetko tak v mojom živote tak otočilo a začala som tak viacej napredovať, veriť si, lebo proste som bola medzi svojimi ľuďmi, alebo teda som videla, že nie som v tom sama, že takisto sú tam aj iní ľudia, že rôzne veci dokážu robiť aj ľudia, aj nevidiaci a že proste sú rôzne možnosti uplatnenia, sebarealizácie a, a naozaj je ten prístup pedagógov aj všetkých na okolo bol úplne iný, ako som dovtedy teda zažila na tej základnej škole, takže Takže ja som si veľmi užívala to obdobie a naozaj som si tam našla veľa dobrých kamarátov, veľmi uvoľnene som sa tam cítila. A... a tam som sa teda dostala aj k tomu lyžovaniu, čo bolo tiež také, že... Pre mňa taký wow moment a v podstate bola to taká láska na prvé zdošuchnutie pre mňa, ako som sa postavila na že... tie <laughs> To Je tak... možné aj povedať, že to sebavedomie, ktoré si vtedy stratila na tej základnej škole, tak v priebehu tej strednej školy si zase nadobudla, keď teda si bola aj medzi seberovnými a jednak možno aj vďaka tomu lyžovaniu asi však, lebo ja to poznám na vlastnej skúsenosti, ja som chodil teda na základnú školu na svrču, v Bratislave, čiže mal som to mm -hmm. úplne opačne a na strednú školu som chodil na bežné gymnázium a teda bol to pre mňa veľký skok tým, že som zrazu z triedy, kde bolo 7 detí, tak sme boli 40, pomaly najväčšia trieda a už tam nebol ten individuálny prístup a skrátka ja už sám som mal taký pocit, že nevedel som sa ako keby začleniť až tak do toho kolektívu zdravého a ja teda hrávam na klavíry a potom vlastne to mi ako keby tak pomohlo, že začal som vystupovať a mi to tak pomohlo v tom sebavedomí, že aha, že ja dokážem niečo, čím sa viem plnohodnotne ako keby uplatniť alebo vyrovnať tým aj tým zdravým ľuďom. Takže či si to mala aj tak ty aj ty tak. Určite áno, určite by to veľmi pomohlo ó, a po, vlastne pomohlo to môjmu sebavedomiu, že som si tak viac začala veriť ó, už len tým pobytom na tej s, strednej škole. Už len keď som začala cestovať, ja som vlastne musela aj prestupovať a Samozrejme, najprv ma mamka uh, uviedla, lebo išla so mnou prvú cestu tam a späť a vlastne všetky trasy so mnou prešla, aby som vedela, keď pôjdem sama a tak, ale potom vznikli situácie, kedy, kedy, autobus zastal na inom nástupišti ako, ako, mal, alebo teda ako som ja čakala a podobne a teraz uh, alebo proste rôzne situácie vznikli aj počas toho cestovania a teraz som, mus, som musela si vedieť sama ma poradiť, že nikto tu není, oni kto sa opýta, musí sa jedine ja opýtať a prihovoriť sa a také tu nechcem zostať trčať a proste keď si, nie, nie, som si nebola istá, si že, že teraz... Na, sama za, na seba. Áno, postate, že v podstate tu tak bolo také musela. akože na, na jednej strane naozaj veľmi, veľmi ma to posunulo, že naozaj som bola odkazaná sama na seba, bola som takisto aj tam a teraz môj mm, učitelia teda videli vo mne veľký potenciál a vlastne ostatní pedagogovia nielen ako moj, moja triedna učiteľka, ale, ale aj iní. A snažili sa ma potom zapojiť aj do rôznych iných aktivít, aj mimoškolských alebo takých voľnočasových a podobne. A najprv som sa tomu veľmi aj bránila. Oni nechápali, že prečo, tak mamka im potom vysvetlila <laughs> vlastne, čo som zažila, prečo mám od toho všetkého taký odstup a proste neverila som a postupne akože Uh, vymýšľali na mňa rôzne finty ale len tak akože postupnými krokmi som sa ma snažili zapojiť do rôznych iných aj aktivít a podobne. Takže už to mi tiež pomohlo aj tomu, tomu sebavedomiu, aj to, to, že som sa tam dobre cítila, že som mala kamarátu, že nikto ma neodstrkuje, že uh, naozaj som sa proste tam som ako keby ožila znova. No a potom samozrejme aj to lyžovanie a tie úspechy, ktoré potom prichádzali aj s tým lyžovaním, potreba komunikovať s ľuďmi a komunikovať s médiami a na, na kameru a podobne tak zo začiatku tiež to bolo pre mňa také, že som utekala pred, pred môjim prvým rozhovorom pred redaktorom a pred kamerou a uh -huh. oni ma naháňali. To keď sa ma pýtajú, že pozrite sa tu do kamery, no tak ale kde sa vám pozrieť? <laughs> <laughs> ja, ale som bola akože hlavne z, z, skôr z toho, že sa na mňa pozerajú ľudia. Uh -huh. Teraz to bude veľa ľudí vidieť, počuť. Uh, teraz neviem ako proste sa poriadne neviem vyjadrovať, neviem, čo mám povedať, neviem, ako to mám povedať a všetko som z toho mala takú, akože najprv takú traumu a postupne som sa naučila, aj som sa aj rozrozprávala, lebo niekedy som dávala také jednoslovné odpovede alebo jedno, dve slova a tak a už teraz už rozprávam aj tak obsiahlejšie. A tak ja si pamätám na jeden taký prípad, český lyžiar, tuším, že biatolný stav, no neviem úplne presne, ale tiež mal taký mediálny výstup, ktorý obehol svet. Ich skúsiť Áno, good weather, good weather. Good weather. Uh, uh, čiže je úplne pochopiteľné, ten, ten strach z, z tohto. Ostaňme teda pri tom lyžovaní, lebo ja som v tom tak trošku tupelo, ja som si veľmi dlho myslel, že tie pravidla zjazdového jazdového lyžovania je, že, že, tie bránky je povinnosť nabrať napríklad a potom som sa, aj, aj, som sa dozvedel, že tam je viacero kategórií. Ako to vlastne funguje? Uh, ako povinnosť nabrať? Že, totiž, keď som sledoval tie, tie zjazdové lyžovania, tak uh, tam boli také... Že sa musíš že, čuknúť že tam, do brány? Áno, áno. Ja som bol v tom, že, že, uh, že poprvé, že čas a podruhé, že čo najväčší počet tých bránok schýtať po ceste dole. Ja som bol v tom, že toto sú pravidlá a že takto to je. Akože to ťuknutie je kvôli tomu, teda hlavne keď sa teda pozeráš u zdravých lyžiarov, že v podstate vyberajú čo najkračšiu stopu, tak čo najbližšie ku bráne idú, tak preto sa ju snažia ako keby aj atakovať, ale proste tú, tú najkračšiu stopu sa snažia voliť. U nás je to trošku iné, práve ovplyvnené teda aj tým handicapom alebo teda zrakovým handicapom, že tie navádzači nás nenavedú úplne až tak tesne, lebo ó, Samozrejme, ten, ktorý vidí, tak už vie na tú bránu, už si tak nasadzuje oblúk dopredu, ó, že proste vie, ako tú bránu prejde a vidí ju teda z diálky. No a tak my ju teda zazrieme, až keď prechádzame okolo nej, takže nemôžu ísť úplne až takú blízku stopu ale v podstate nie je to o tom, že sa potrebujeme dotknúť tej Jasne. brány alebo ne, nepotrebujeme, ale musíme prejsť všetky brány, nemôžeme ju vynechať alebo obiziu z druhej strany, že v podstate uh, tými bránami je vytýčená trať a ja sa musím zmestiť vlastne do tej šírky brány, to je už jedno ako, ale musím mať najrychlejší čas. No. Jasne. Ale tak čo najbližšie k bránke väčšinou je tá najrychlejšia stopa. A ako to teda funguje s tým navádzačom, navádzačkou? No, funguje to tak, že teda navádzač ide predo mnou a sme spojení aj s Bluetooth vysielačkami, do ktorého vlastne dostávam pokyny. Samozrejme, že ja mám zvyšky zrakov, lebo nie som úplne nevidiaca, takže ja sledujem teda aj postavu toho navádzača, alebo človeka, teda, ktorý ide predo mnou. Uh, musí tam byť dobrý kontakt, čo najbližší, uh, aby, aby, som proste dobre vedela reagovať uh, na neho a do toho dostávam teda informácie, uh, také jednoslovné pokyny skôr, by som povedala, k trati, aby som teda vedela. Samozrejme, my máme predtým prehliadku trate vždycky uh -huh. pred pretekom, takže uh, my si pozrieme vlastne tráť, musíme si ju teda pamätať, alebo minimálne kritické miesta, takže ja už uh, aj v preteku, keď idem, tak ja musím uh, približne vedieť, že kde, v ktorej časti tráte sa nachádzam. No a k tomu teda dostávam od toho navádzača tiež informácie, ktorá ti, že ja neviem, keď sa mení rytmus, že ja neviem, je prejazdová brána, tak mi povie prejazd, alebo vlas, dvojvlas, trojvlas, alebo zabal, keď ideme vlastne do roviny, že zabaliť, aby som sa vlastne do, také vajíčka schúvila, nabrala väčšiu rýchlosť, alebo rozbal, alebo strmina, alebo ja neviem, hrba, alebo nerovnosť, alebo, alebo teda navádzač aj musí otáčať teda za tým pretekárom svojím, okrem toho, že teda vyberá stopu, že mi rozpráva tie, tie pokyny a tak, tak sa musí uh, stále otáčať a kontrolovať si tú vzdialenosť, aby mi veľmi neušiel. A musí byť asi aj dosť rýchly, aby ho ten nevidiaci nepredbehol náhodou, nie? Áno, áno, navádzač musí byť rýchly a vlastne naši navádzači, všetci sú vlastne bývalí lyžiari, ktorí pretekali niekedy sami za seba, takže oni vlastne tú lyžiarskú techniku majú naozaj skvele zvládnutú. A už sa aj taký... stalo, že by si predbehla svojho navádzača niekedy? Nie, nestalo, <laughs> ale akože stáva, stáva sa, že sú také uh, pasáže alebo také úseky uh, v trati, hlavne napríklad pri rýchlych disciplínach, kedy je napríklad dlhšie, dlh, dlhšia rovina a vtedy samozrejme, keď sa zabalím ja aj on a ja som ešte v tom závetri, že v podstate uh, naberiem tam tú väčšiu rýchlosť a niekedy ten na nevie, čo, čo spraviť a aby teda zrýchlil, lebo proste to je také miesto, kde sa nedá nič spraviť, tak vtedy vtedy sa stáva, no, že... Ale ja si zvyknem väčšinou buď sa akože, e, si pribrzdím trošku, alebo sa postavím, aby som nabrala teda vzduch e, a ubrzdila vlastne tým postojom a tak, takže alebo už keď je to také, že človek nevie zabrzdiť, tak sa snaží vysť teda vedľa, e, vedľa toho navádzača, aby ho nenabral na, na seba, takže. A v akom predstihu vlastne štartujú navádzači pred tebou? Kúsok. Ja, on, on štartuje na 1 a ja na go. Takže... Aha. Že to je naozaj že veľmi, áno, áno. veľmi krátky. Áno. Čiže on, keď mm -hmm. sa niekde zasekne, tak už je, už je to fopa. <laughs> áno, tak on musí byť akože dobre vyštartovať. A sa stane, že máme, mám kolegov, ktorí uh, vyštartujú teda skoro a že potom navádzač musí rýchlo ne, do, dobiehať do tej prvej brány a tak, ale mne sa toto za, nejak zatiaľ nestalo. Ale sú takí experti, že ktorí na, vyštartujú vlastne na, na ten čas, kedy má na, na navádzač vyštartovať. A, potom je to také, že to, je také nebezpečné, lebo môže dojsť kolízii a môže dojsť vlastne k tomu, že ukončí pretek, keď ešte ani neodštartoval. Takže. Primárne sa teda orientuješ podľa tých pokynov, ktoré dostávaš vo vysielačke. Ale teda asi aj vidíš toho navádzača pred sebou. Áno, ne? áno. Aj vidím toho navádzača. A keď som začínala, tak sme jazdievali ešte bez vysielačiek. Takže uh, bolo to veľa náročnejšie, lebo... Prepač, prepač, mali ste taký ten uh, papierový kelimok uh, so nie. špagátom? Či? Nie, nie, Nemali sme ani to, takže... takže nebolo to až tak dávno. Uh, Vyslovene iba uh, vlastne na ten vizuál, teda kto koľko videl, alebo teda keď je navádzač ušiel, alebo niečo trošku, tak... Uh, že sa strátil z dohľadu alebo neviem, tak potom už to bolo taký problém. No je, je oveľa lepšie sa nám jazdí, aj tie výkony sa skvalitnili ešte viacej, ako vlastne prišli tie vysielačky, lebo predsa len je lepšie mať tú informáciu dopredu, že ja neviem, viem, viem na 100%, alebo keď je aj nejaká nerovnosť na tretí, alebo keď napríklad navádzač aj sa otáča, vidí niekedy teda aj ten postoj môj, a keď je, je, niečo zlé v technike, tak sa ma na to snaží upozorniť, keď som si toho nevedomá, alebo že ten navádzač, ktorý teda s nami jazdí, väčšinou tí dvojce jazdia dlhšie alebo tak, že sú zohraté, poznajú sa, vedia, vedia na seba reagovať a tak, takže aj ten navádzač napríklad, keď vycíti, že moju nejakú neistotu, že kvôli niečomu som neistá, že nepúšťam tak tie lyže a tak, tak sa ma tiež snaží ubezpečiť, že, že, všetko dobre natratí, že kľudne to môžem pustiť, že tam nie je nič alebo nie je nejaká nerovnosť taká, ktorá by ma mohla nejako rozhodiť a podobne. Takže tými vysielačkami sa veľmi skvalitnil ten výkon a keď aj ja mám nejaký problém, tak hneď viem zahlásiť tomu navádzačovi, že počkaj, že ja neviem, spravila som chybu, tak aby mi veľmi neušiel, alebo hoci aký iný problém, keď mám, tak proste vieme si to dať vedieť a vieme na to rýchlejšie reagovať. A je tá jazda rýchlejšia a kvalitnejšia. A tak to musíš byť s tým navádzačom, alebo no, s navádzačom, ale voľa kedy s navádzačkou. Uh, musíte byť skoro až tak jedna duša, jedna myseľ. No určite musíme byť akože dosť zohratí. Ono to aj trvá nejakú chvíľku, keď sa nová dvojca teda stretne. Je fajn, keď si sadnú aj ako keby aj osobnostne, že nie len... Uh, to, že vie niekto dobre lyžovať, že mi vie dávať pokyny, lebo však veľa času trávime uh, spolu. Uh, cez rok, takže uh, musíme si nejak tak akože aj dobre vedieť vychádzať a potom aj tú dôveru mať v toho v toho navádzača alebo v toho človeka, lebo predsa len uh, všetko sa tu deje hlavne sú disciplíny, kde sú naozaj niekedy vysoké rýchlosti aj cez 100 km za hodinu napríklad v takom zjazde a to už tam nemôže, nemôže ísť človek s niekým, komu nedôveruje, takže ono je to také, že naozaj uh, musíme byť aj zohratí a musíme si navzájom aj dôverovať a naozaj sa poznať, že proste vedieť, že jeden a i druhý ako, ako vie reagovať, alebo proste, keď je tá reakcia nejaká neprimeraná nie a že niečo sa teda deje, alebo že je tam nejaký problém, buď na jednej alebo druhej strane, takže a vedieť na to rýchlo akože reagovať. Hlavne v tých vysokých rýchlostiach je to dosť náročné, lebo ešte v takom slalome je to akože dobré, ale už v tých veľkých rýchlostiach, keď človek naozaj spraví aj malú chybu, tak proste tam... Môže ísť doslova o život, takže... O štyri o zlomeniny v tvári? Napríklad aj o štyri zlomeniny v tvári. To vlastne zrovna prišlo pri mojej, o, vlastne prvom dni tréningovom s mojou navádzačkou, ktorý sme spolu začínali a išli sme si to vyskúšať a prvý deň na svahu v podstate som sa zrazila hneď s jedným snowboardistom a ja zostala zostalo mi nos, tak som vlastne z toho som si odnesla množstvo na somnú zlomeninu tváre, hneď som musela ísť do nemocnice, operácie a podobne. Takže bola to taká akože zaujímavá skúsenosť a potom sme teda zostali spolu 11 rokov, teda neodradilo to ani mňa, ani ju a nejako sme to potom takto no, spolu dotiahli až teda na tých 9 zlatých, dve strieborné, 1 bronzovú medailu. A to je veľmi pozorúhodné, pretože mnoho ľudí, včetne mňa, by to zdalo, že prvý deň sa mi toto stane, tak si nájdem asi nejaký iný sen, cieľ, že toto, toto, by, toto by ma naozaj že dokázalo položiť. No a ja som mala, to bolo jedno z mojich takých prvých väčších zranení a potom som ich mala ešte ďalších XY, <laughs> ale akože... Uh, tak ako som spomínala, že od malička som bola taká aj pohybovo zdatná, vždycky som proste ten pohyb milovala, proste to bol môj taký život a toto, to, keď som sa ešte dostala na tie lyže, že naozaj som pocitila takú tú slobodu, voľnosť a tú rýchlosť, kde som inde, akože v bežnom živote nevedela nejakým spôsobom uh, vedieť, uh, realizovať alebo to zažívať, tak ja som podstate pre mňa to bolo také adrenalínne náčenie a taká vášeň pre to a ja som si to naozaj veľmi užívala a naozaj pri všetkých mojich zraneniach ja som mala to šťastie, alebo to také dobré aj mentálne nastavenie, že nikdy ma to neodradilo alebo nejak neblokovalo, lebo veľa športov, co má aj ten problém, že už keď vlastne raz má nejaké vážnejšie zranenie, tak potom už sa nevie dostať do, to, do tej istej formy, lebo už ho to mentálne ako keby blokuje, už tam má po tom podvedomí ten taký ako keby strach a už nevie pustiť tak tie že že, proste, že už nevie potom dosiahnuť tie výkony. Tak. A ja som v tomto mala vždycky také naozaj šťastie, že nikdy ma to nejak nepoznačilo ó, tak, že by som sa nevedela vrátiť späť a nevedela zaspodávať tie isté výkony. Takže napriek tomu, že som mala dosť ó, také šťastie, kvázi v úvodzovkách šťastie na zranenia <lýznenia> rôzne, tak ó, mala som šťastie aj na to, že vždy som sa vedela vrátiť ja a vedela som sa teda akože, vrátiť späť tam, kde som v podstate skončila. A začínala si teda v 17 rokoch s tým oh, lyžovaním a teda mňa tak vždy fascinovalo, že za tri roky už si mala ísť na prvú paralympiádu. teda tam sa to žiaľ nepodarilo, ale nie, nie z tvojej viny, ale ako sa to tak môže za, za taký krátky čas vlastne uh, takto podariť? Ani sama neviem, no bol, bola som veľký talent, tak mi povedal mm -hmm. teda aj môj telocvikár, keď ma videl no, teda na tých lyžiach a on povedal hneď asi po druhom dni alebo treťom dni na, uh, na lyžiarskom výcviku, že že zo so mňa bude raz veľká lyžiarka, že som ešte taký talent nevidela, že, že som sa tak rýchlo naučila na, naozaj lyžovať. Aj, aj e, som mala tú odvahu sa pustiť dole tým kopcom a tak a, a to, to som sa učila na úplne starých lyžiach, kde stále vypínalo aj viazanie a podobne. Skôr som mala problém naučiť sa jazdiť na vleku, to si, to si pamätám, že na tom lyžiarskom výciku, že dole kopcom som nemala problém ísť, ale e, na tom vleku na pome som išla a v v trati, v strede bola taká ako keby diera alebo nejaká nerovnosť a ja som to nevedela obísť a furt som na to nabehla a furt som spadla, takže keď som sa dostala akože hore už na taký iný kopec, uh, tak mi to trvalo, keď som sa naučila jazdiť na tej pome, ale uh, čo sa to, toho lyžovanie týkalo, tak veľmi rýchlo som napredovala, naozaj veľmi ma to bavilo a hneď ja, mi vlastne kúpil aj prvú výstroj o, z financí, ktoré boli na podporu talentovanej mládeže a on vlastne tam bol predsedom, takže mi vlastne zabezpečil všetky nejaké takéto základné vybavenie lyžiarske, aby som mohla sa tomu teda venovať na inej úrovni. Aj on mi robil prvého navádzača, takže o, vlastne pri škole asi 6 km sme mali o, o Levodskú dolinu lyžiarske stredisko, takže ja som tam chodila po vyučovaní alebo niekedy s vyučovaním a teda aj pustili alebo na večerné lyžovanie, alebo proste vždy, keď sa dalo, tak ja som vždycky tam bola. A no celkom rýchlo som sa teda dostala aj na tú Paralympiádu, aj, teda aj na tých mojich prvých pretekoch, kde som sa zúčastnila na Európskom pohári m, v Rakúsku, tak som skončila v prvej polovici štartového pola a to bol veľký úspech, a to som nemala ani lyžiarskú pretekovú kombinézu, ani nič, takže na, na to, že som nemala nejak natrenované nejak veľ, veľ, veľa jazdaní v bránach, lebo je to zase iné jazdenie na voľno a iné zase je, je jazdenie v bránach. Pri tom, čo ti ide najlepšie a to je teda vyhrávať, teraz na chvíľku sa pozastavíme, ja prečítam také najzásadnejšie tvoje výsledky. Teda začneme majstrostva sveta 2009 v Kórei, to boli dve zlaté a jedno striebro. Svetový pohár v Kanade 2009, tri zlaté medaily trikrát prvé miesto, v sveta 2011 v Taliansku dokonca štyrikrát prvé miesto a jedenkrát tretie miesto, v sezóne 2011-2012 veľký, gl, veľký, globus za celkové prvenstvo vo svetovom pohári, v roku 2011 dokonca je to aj vysokoškolský titul na fakulte zdravotníctva v Trnave, čo je teda tiež veľký úspech. A sveta 2003 na Španielsko dvakrát zlato a majstrovstva sveta 2009 na Slovinsko zlato. To je, ak sa nemýlim zatiaľ, aj ostatná výhra, nie? Že od 2019 vlastne kvôli korone minulý rok boli alebo neboli majstrovstvá? Neboli. Ja si tak robím vždy srandu, že aký je rozdiel medzi športovcami a hudobníkmi, čo som zase ja že my hudobníci vždy vyhrávame, ale tak myslím, že medzi mnou a tebou až taký rozdiel nie je, lebo ty teda vyhrávaš pravidelne. Áno, áno, ja som pravidelne vyhrával od no toho 2009. roku, Uh, teda keď som pretekala, lebo boli sezóny, keď som nepretekala, kvôli boli zraneniu, ale keď som pretekala, tak som vyhrávala, áno, takže uh, no išlo mi to celkom dobre a aj som si to užívala, hlavne som us, us, užívala to samotné lyžovanie, že uh, tie výhry boli také akože bonus. samozrejme, že aj som sa chcela zlepšovať aj a tak, ale bez toho, aby mal človek akože vášeň pre to, a, alebo to náčne, lebo aj veľa ľudí sa má pýta, alebo často sa pýta, že či sa nebojím a tak, hovorím, tak ako keby som mala strach, tak asi by som ani nevyhrávala, ani by som to nerobila, lebo takože so strachom človek nemôže ísť na kopec, lebo proste to už hneď smrdí uh, nejakým pádom alebo zranením. Takže samozrejme, že ten rešpekt tam je, alebo hlavne keď jazdíme aj tie rýchle disciplíny, že samozrejme, že taký prirodzený rešpekt, alebo keď som na novej trati, kde nepoznám terén a tak a neviem, že kde sú nejaké nerovnosti vlny, kde sú zlomy a tak, tak vždycky idem to s takým väčším rešpektom, tie prvé dve jazdy, kým, vlastne, kým sa mi dostane do nôh ten terén, ale... Mm, ale potom už v podstate to ide a nejaký strach tam nemôže byť nejaký taký, mm, to proste víťaz nemôže jazdiť so strachom. <laughs> to by nebol víťaz. A vážené posluchačky a posluchači, ja som ešte neskončil ten zoznam, on pokračuje a teraz pre, teda sa presunieme na zimné paralympijské hry v roku 2010 do Vancouveru. Trikrát zlato, jedno striebro. Zimné paralympijské hry v Soči 2014, dvakrát zlato a jeden bronz a zatiaľ posledná paralympiada v roku 2018 v Pjongčangu 4x zlato a 1 striebro. Heňa, ty si v historických prehľadoch medailovo najúspešnejších žien na zimných Paralympiádach. Uh, veľmi tam šliapeš na prvej trojke čo teda pre mňa je nepochopiteľné, že kto má prosím ťa viac ako 12 medailí? Neviem takto, že kto má viac, ale uči akože sú, viem, že sú takí, čo majú ešte viacej, ale neviem takto menovite, že kto, no, a o koho lebo, sa jedná. Lebo mne, alebo mne sa aj 12 zdá akože dosť. Tak to ja by som si stále pozeral tieto historické rebríčky. <laughs> ale každopádne mohlo ich byť viac, 5.000 to načal a to teda mohlo ich byť, vlastne mohlo, mohlo sa začať už v Turíne v roku 2006 ale tam si teda neprešla zdravotnou klasifikáciou. Čo no. sa tam stalo? Ako je to možné? No, sama neviem, ako je to možné, ale stalo sa to. V podstate samozrejme, že aj v športe, aj v športe uh, postihnutých sa dejú rôzne aj zákulisné veci, aj politika tam zohráva veľa a podobne. To by sme mohli uh, sa rozprávať o histórii popradu, čom, <laughs> čom, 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 kde, ktoré sa mali konať na Slovensku. Áno, <laughs> napríklad no, a tak. Takže, uh, tak ako sme spomínali, že tak rýchlo som vystrila, že ako bolo možno, že vlastne že za dva alebo tri roky som vlastne prebojovala až na teda Paralympiádu, tak, tak tomu nechápali teda aj uh, moji súperi teda súperky a podobne a osadenstvo okolo nich, tie vlastne týmy, ktoré ich zastršovali a tak. Takže bola som aj pre nich uh, takým zjavom a už som začala pred Paralympiádu vyhrávať... Uh, už aj nejaké preteky a hlavne teda som začala jazdiť tie rýchle disciplíny a tam som úplne na svojom prvom zjazde, kde vlastne sa išli merané tréningy a tak, tak som všetkých porazila s celkom náskokom a všetci boli z toho a ja sama akože prekvapená, lebo som to nečakala, lebo prvýkrát mám na sebe také dlhé lyže a aj prvýkrát do rýchlosti, nikdy som to ani akože nejak netrenovala, nevenovala sa tomu, ale vždy ma proste fascinovala tá rýchlosť a a nebála som sa, takže som to tam pustila, ale ja som nevedela, ako budú moje súperky jazdiť a zrazu som to vyhrala, tak som bola z toho akože aj sama prekvapená a súperky boli takisto prekvapené, keď som im rozprávala, že ja som sa naučila lyžovať len dva roky dozadu, tak z toho boli ešte viac prekvapené, že ako je to možné a uh, no, začala som obsadzovať, tesne pred uh, teda konaním paralympijských hier, aj tie medailové uh, priečky a hlavne si aj tú najvyššiu medailovú priečku a tak. A zrazu prišiel, teda prišla Paralimpiáda. Uh, zavolali s týma zdravotní klasifikátory na uh, klasifikáciu zdravotnú, ktorá sa vlastne stále koná uh, každú sezónu, ale pred sezónou. Pred sa klasifikujú tí uh, pretekári, či už zrakoví, alebo s telesným handicapom a podobne. A potom vlastne majú kvázi tú vstupenku alebo vlastne to odklepnuté, že v tejto kategórii s týmto vlastne postinutím môže pretekať a majú tu v podstate na celú sezónu. No a vtedy som bola takisto na začiatku sezóny na takejto klasifikácii, kde som klasifikáciu prešla a zrazu prišla Paralympiáda. Zavolali ma teda na klasifikáciu. Ja som bola úplne nováčik, takže ja som ani nevedela, že či sa to tak smie, nesmie, alebo čo zvykne, alebo nezvykne, alebo čo sa deje, alebo čo to znamená a tak. Takže ja som bola akože úplne taká, akože som bola nadšená, že som tam a zrazu ma zavolali a povedali, že nemôžem pretekať, že nesplňujem kritérium a to zdravotné a že v podstate, že ma neklasifikujú, ale tiež to tak prebiehalo dosť zle, lebo bol tam, v podstate vždy sú tam aj dvaja klasifikátory, aby to bolo také objektívnejšie. A bol tam jeden človek, jeden doktor, ktorý bol tiež ku mne sa správal arogantne, mm, bol veľmi taký nepríjemný na mňa a tak. A ja som vôbec nerozumela, že čo, až nakoniec som povedal, že, teda, že kritéria, že nemôžem štartovať na Paralympiáde. Takže bolo to potom pre mňa také dosť sklamanie. Aj ja sme samozrejme podali protest. Tak som bola zase u druhého klasifikátora. Ten ma klasifikoval, povedal, že splňam kritéria, no, že to bolo nerozhodné 1-1 a nechceli tam rozhodnúť nejako. Teda nechali to v podstate tak a, a, povedali, že mám prísť na ďalšiu sezónu, na ďalšiu klasifikáciu, ale že tam teda nemôžem a, pretekať. Takže z takéhoto náčenia, čo som mala, že som sa naozaj tešila, že som sa dostala na takéto podujatie aj za takú krátku dobu, ako som sa naučila lyžovať, tak prišiel tak, akože, taká riadna stúnená sprcha, taký, taký pád a bolo. A cítila som sa tak dozaj previnilo, alebo Um, proste dosť zle som sa teda cítila. Cítila som sa ako nejaký, ako keby ako nejaký podvodník, alebo ani neviem, ako by som to nazvala, že, <laughs> <laughs> že proste, že, že, čo, že či som, ako, že naozaj sa nepatrím, alebo tak, ale hovorím zase, zase keby proste to tak bolo, tak uh, neviem, prečo sa ku mne správalo tiež aj ten človek tak a ja prečo to tak spravili, že na Paralympiade, však na začiatku sezóna, alebo tri mesiace predtým som bola na klasifikácii, bolo všetko dobré a zrazu a zrazu, zrazu to není dobré. A tak, takže akože veľakrát som si aj sama spýtovala, že či som, čo som ja spravila zle, alebo čo, alebo či som mala nejako inak v niečom, niečo urobiť a tak. ale nič, potrebovala som to len nejak prijať a vyrovnať sa s tým a som si povedala, že nevadí, že ja ešte im ukážem, že proste, že ja sa tu ne, akože nevzdám a že určite na ďalších podujatiach, keď bude možnosť, tak určite budem chcieť ešte lyžovať a, a dokázať, že že na to mám. A znova sme pri tom, že kto sa smeje teraz, že si im riadne vytrala ako cúra. A mňa by ešte zaujímalo, že čo to znamená, že, že si nesplnila kritéria, že, že, je tam nejaká mierka, že... Áno, oni majú akože, jednak sme akože rozdelení podľa závažnosti postihnutie do kategórií. napríklad u zrakov postihnutých je to B1, B2, B3, B1 sú úplne nevidiaci, B2 so zvýškami zraku a B3 sú slabozraky. No a ja som vlastne bola v tej kategórii B3 slabozraky. Pretekáme všetci spolu v podstate, ale len ten výsledný čas sa prepočítava koeficientom hmm. ešte sladom vlastne podľa vlastne k tomu postihnutiu. No a tak mi povedali, že vidím lepšie, ako oni mali stanovené v tej, na to kritérium že ja neviem, neviem, ako to majú v podstate uh, tú hranicu alebo čo, že koľko človek môže vidieť alebo nemôže, alebo uh, aby mohol vlastne pretekať v tej danej kategórii. No a tak vraveli, že, že tam v podstate nespadám, že vidím viacej, ako, ako oni majú vlastne v tých tabulkách a tak. Tak som bola z toho taká akože vykoľajná, lebo akože celú tú históriu, keď si pozriem soju a že viem, že ako vidím, alebo nevidím, tak ja zrazu mi povedia, že, že zrazu som akože vidiaca, tak uh, tak som bola z toho tak akože... Hm, ale mne sa páči veľmi ten pojem, že vysoká krátkozrakosť, že zároveň je niečo vysoké aj krátke. No ale napriek tomu, aj tak si si v roku 2019 ešte e, si, si zaslúžila a získala si ocenenie najlepšia paralympionička sveta. A ešte by som sa rád teda jednému presničnému oceniu, ktoré si získala a za, tuším, že aj zatiaľ ako jediná Slovenka. A je to Lorious World Sports Awards. A v kategórii pre športovcov so zdravotným znevýhodneným. A Bulvar túto cenu nazýva aj ako Oscar pre športovcov. A je to Oscar, pretože nezvyknú oceňovať afroameričanov. A nie, to, to je samozrejme vtip, ktorý som si nemohol odpustiť. A v tom istom roku to získal aj Novak Djokovič a Áno. Lindsay Vonová. To si vlastne ty, ale uh, v inej kategórii. Áno. Ja som Lindsay vždy obdivovala Veľmi že som jej fandila. Sledovala som ju v televízii a tak. A zrazu sme boli na jednom... Podujati, kde je vlastne na jednom oceňovaní, alebo teda aj s Novakom Ďokovičom a mnoho významných veľkých svetových športovcov tam bolo na tom podujatí, či už vlastne ocenení z predchádzajúcich rokov a podobne, takže bolo to veľmi taká prestížna udalosť, ktorej som sa teda zúčastnila. Bolo to naozaj veľký zážitok už len tam byť a potom teda získať aj tú cenu. Takže to bolo naozaj uh, skvelý moment a veľmi, veľmi som sa tešila aj z tej ceny a aj som to tak prežívala emotívne tam, lebo som to ani, ani nečakala som to, no lebo už zažila teda vo svojej kariére a hovorím kaďe aj také politické, neviem, aké hry a tak a či som to tak akože nečakala, že, no, že niekto to zo Slovenska môže vyhrať takú cenu a nakoniec som ju teda získala a mala som veľmi teda dojatá, z toho veľmi šťastná a veľký zážitok, to bol naozaj Djokovič prišiel za mnou a objal ma, ako keby sme sa teda poznali, alebo taký kamaráti, veľmi, veľmi, taký príjemný, priateľský bol a tak, takže veľmi, veľmi krásne zážitky mám. Keď skončíš svoju športovú kariéru, nechcela by si sa ja pridať do divadla z Rakač? <laughs> Uh, no, neviem, tak bol by to zase ďalší vyšší level, lebo ja, ja som č ten typ, ktorý sa nerad úplne že predvádza alebo nejak na javisku, alebo takto. Ja keď som si musela ísť aj pre ocenenie na pódium, tak ja som mala z toho také, že bože, všetci sa na mňa budú pozerať. <laughs> a tak, takže ja, ja som radšej bola na trati a na štarte a takto a medzi bránkami, ako, ako si ísť po ocenenia rozdávať rozhovory a niekde takto. Takže neviem, ale no, možno by, by to zase pomohlo v ďalšom nejakom... <laughs> v mojom pôsobení alebo aj v tom sebavedomí, myslím, že tie nejaké svoje bloky. Ja určite aj nášmu sebavedomí by to pomohlo. <laughs> Ale tak minimálne máš teraz chrobáka v hlave a môžeš nad tým uvažovať. Ja sa ešte teda na záver vrátim k úvodu. Každý z tých príbehov v knihe, z ktorej som čítal, má na konci ešte také tri otázky. Keďže je to teda knižka určená pre deti, tak sú tam vlastne ku každému príbehu také tematické mm -hmm. otázky. Ak dovolíš, ja sa ťa teraz na jednu z nich opýtam. Čo by sa v Heninom živote zmenilo, keby sa jej spolužiaci na základnej škole neposmievali a viac by jej pomáhali? Fúha, <laughs> o, no neviem, čo by sa zmenilo, možno, mm, možno by som si viacej, ne, alebo inak vnímala samú seba, lebo ono, aj to sebavedomie, ako sa spomínali, že veľmi im pomohlo aj to lyžovanie, aj tá stredná škola a tak, ale úplne to nezmizlo zo mňa v podstate ono to má presah aj v, v mojom teda doterajšom živote, že veľakrát sú také situácie, kedy, kedy si neverím a som si taká neistá a neviem, či mám ísť, a môj, robiť to, nerobiť to, alebo častokrát o sebe pochybujem, či to zvládnem, nezvládnem, alebo častokrát teda pochybujem aj o sebe, či som to dosť, dosť dobrá, či proste mám takéto kadejaké myšlienky, tak ja neviem, možno že, možno, že by som tak akože inak trošku nazerala ešte na seba, alebo proste, že by som toto mala v takom menšom rozsahu, alebo proste, že by to nemalo až taký presah ešte aj v tom mojom aktuálnom živote, aj keď mám za sebou toľko úspechov, že každý by povedal, že, že z toho musím byť naozaj, že to sebavedomie a tak, ale proste niektoré veci alebo rany na duši, ktoré človek zažil v tom detstve, tak ono tak niesie stále so sebou a snažím sa to nejakým spôsobom aj riešiť alebo proste snažím sa aj teraz hľadať tak ako keby samú seba, že som na takej ceste, že proste aby, aby, aby ma to nejakým spôsobom neťažilo, že si to nejak v sebe vyriešiť definitívne a aby, aby som nemala stále tieto myšlienky a nepochybovala stále o sebe, či som dosť dobrá, keď proste som dosiahla aj tie veci, ktoré som dosiahla a tak. Ďakujeme, že si prijala pozvanie do nášho podcastu. Rozprávali sme sa s Henrietou Farkašovou. Ďakujem veľmi pekne ja za pozvanie. A rozprával sa s ňou Peter Zbranek. Ďakujem a dopočujte na budúce. A toto je Matej Feldbauer, ktorý tak. hovorí teraz. Ja teda, som, ja som byť nie skromný. teraz, ale... Ja som chcel byť skromný a nepredstaviť <laughs> sa. <laughs> ja. Podcast, podcast Divadla Zrakáč Odoberajte aj jeho ďalšie epizódy cez Spotify, Apple Podcasty či Encore FM. Novinky z divadelného diania sledujte na našom facebookovom profile, ako aj na webe Divadlo